Po viac ako 10 000 predaných kusoch a tisícoch spokojných zákazníkov sme sa vám rozhodli odhaliť tajomstvo našho úspechu. Je to spojenie poctivej ručnej práce s tými najkvalitnejšími materiálmi. Poďte nahliadnúť priamo tam, kde to celé začína. Tam, kde sa spája staré remeslo s poctivou prácou. Všetko to začína u materiálu. Na výrobu používame výhradne vysokokvalitnú taliansku kožu, ktorá sa následne ručne spracováva až do momentu finálneho produktu. Koľkokrát sa vám už stalo, že opasok bol príliš voľný alebo príliš tesný a potrebovali by ste si ho zapnúť presne do stredu, medzi dve dierky. Vďaka Redfiru už nikdy tento problém nezažijete. Namiesto 7 dierok máte až 38 pozícií na zapnutie a je jedno, akú máte postavu, vek alebo či práve chudnete alebo priberáte. Redfir vám bude sedieť stále dokonale. Spomínate si na ten moment, keď ste si kupovali opasok pre seba alebo ako darček pre niekoho iného a nevedeli ste zvoliť správnu veľkosť? S Redfirom už tento problém mať nebudete. Vyberte si jednu z dvoch veľkostí a opasok jednoducho skrátite tak, aby vám dokonale sedel. A ak sa vám nehodí spolnáka outfitu, jednoducho ju vymente. Mám pre vás ešte jeden tajný tip. Ak budete opasok Redfir kupovať ako darček, určite pridajte na opasok monogram, ktorý z opasku urobí ozajstný originál a zabalte ho do drevenej krabičky. Spojenie vône čerstvého dreva a kvalitnej kože poteší všetky zmysly. Za našou kvalitou si stojíme, preto je 5-ročná záruka a 100 dní na bezplatné vrátenie samozrejmosťou. Pridajte sa k tisícom spokojných zákazníkov a užívajte si nekompromisnú kvalitu a komfort Redfir opaskov aj vy.